Príjemný večer. Okolo Jána sa najväčšia pozornosť sústreďovala na jánske ohne. Tie sa robili za sucha a ich cieľom bolo privolať dážď. Paradoxne dážď na Jána nebol vítaný, pretože mohol ohroziť úrodu a spôsobiť červivosť ovocia, orechov alebo maku. Dnes pršalo nielen u nás, ale aj v okolitých krajinách, čo spôsobilo, že hladina Dunaja a Moravy poriadne vystúpila a očakáva sa ich ďalší vzostup. Pršalo z frontálnej oblačnosti, ktorá je spojená s tlakovou nížou so stredom nad Balkánom. Zrážky sa vyskytnú u nás ešte aj zajtra, ale už iba vo forme prehánok alebo búrok. Teplejšie bude zajtra vo východnej polovici Slovenska ako na západe, kde by sa mali teploty šplhať maximálne do 25 stupňov. Na dovolenku sa oplatí ísť napríklad do Španielska, kde je okolo 30 stupňov a more má 23. Počasie sa pomaly zlepší aj pri Jadrane, kde má vzduch okolo 24 stupňov a more 21. Tradične najstabilnejšie počasie má východné Stredomorie s teplotami vzduchu 28 až 34 stupňov, ale pekelne horúco je v Káhire, kde namerali až 41 stupňov v tieni. Pred nami je prevažne oblačná noc s doznievajúcimi prehánkami a búrkami. Teplota poklesne na 15 až 10 stupňov. Prehánok a búrok sa úplne nezbavíme ani zajtra cez deň, ale už sa vyskytnú iba miestami a mierne sa aj oteplí, najmä však na východe. Na západnom Slovensku bude od 23 do 25 stupňov. Počasie bude prevažne polooblačné, miestami s prehánkami alebo búrkami. Podobne bude aj na strednom Slovensku, pretože aj tam sa vyskytnú miestami prehánky, prípadne búrky a teplota vystúpi na 20 až 27 stupňov. Dáždniky sa zajtra zídu aj východniarom, takže aj tam počítajte s prehánkami, prípadne s búrkami, ale bude najteplejšie 22 až 28 stupňov. Na horách sú po niekoľkých daždivých dňoch chodníky a turistické trasy poriadne rozmočené a aj zajtra bude na horách ešte pršať, nie sú vylúčené ani búrky. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo 14 stupňov. Počasie sa tam neplánuje zlepšiť ani v piatok. Bio zostáva na trojke, čo je mierna záťaž. Predpovedný model teplôt vás určite poteší, pretože znázorňuje, že v najbližších dňoch sa výrazne oteplí. Miestami nás síce potrápia prehánky alebo búrky, ale pravdepodobne sa budú viac tvoriť v popoludňajších hodinách. Ako som už spomínala, postupne sa bude otepľovať. Od nedele už môže byť 25 až 30 stupňov Celzia. Nuž, záhradkári polievať naozaj nemusia, príroda to robí teraz za nich, ale možno práve s príchodom prázdnin sa zrážky upokoja a budeme si užívať pravé letné počasie. Dovidenia.